Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie jej hosťuje Peter Tkačenko, komentátor denníka SME, a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie jej a hosťujem z pražského štúdia Investigace.cz. Len technicky nahrávame deň predtým, ako nás počúvate, keďže sa začína najväčší kresťanský sviatok v roku a vtedy sa vraj nesmie pracovať. Takže nahrávame po štvrtok, vy si nás vypočujete v piatok. Niektorí mi už trpko vyčítali, že som avizoval minulý týždeň štvrtkové depreso, oni sa na neho tešili a že som ich strašne oklamal a teraz musia čakať dlhšie. Tým všetkým sa touto cestou ospravedlňujem a potom asi môžeme v ospravedlňovaniach sa pokračovať ďalej. Môžeme. Jedno tam také predbežné, lebo ty už si to zčasti avizoval tým, kedy to nahrávame, a nahrávame práve v čase, kedy sa odohráva prvý duel medzi prvým a druhým kolom medzi Ivanom Korčokom a Petrom Pellegrinim. Ja som nejakú malú časť z neho zachytil, Arpád vôbec nič, tak na to budem reflektovať buď veľmi opatrne, alebo vôbec. Čiže to je také... Ja som mal krásnu, namiesto prezidentskej debaty som mal krásnu okružnú jazdu Prahou, lebo zrejme sa stala nejaká nehoda a moja električka naozaj obišla pol Prahy, kým prišla na obvyklé miesto určenia. A myslím si, že som celkom dobre obišiel. Asi trochu, áno, ale musím povedať, že to bolo celkom zaujímavé, veď trochu sa k tomu dostaneme. Ja som tam mal, ako ty si mal prehliadku Prahy, tak ja som mal trochu prehliadku Slovenskom, keďže obaja kandidáti sa prekárali, kto toho precestoval viac a kto lepšie pozná našu vlasť. Čo sa týka toho ospravedlnenia alebo upresnenia za minulý týždeň, tak v podstate hneď obratom po tom, čo vyšlo naše nahrávanie, tak sa mi ozval Daniel Kerekeš z denníka N. Dúfam, že som to správne vyslovil. Jeho meno, ktorý ma informoval, lebo sme si tu neboli istí, či ústavný súd zaujal napokon stanovisko k tomu 50-dňovému moratóriu na prieskumy. Takže mi potvrdil, že zaujal, ak samozrejme, ako vieme, zamietavé stanovisko, čiže máme aj meritórne rozhodnutie, alebo respektíve nález v tejto veci. A druhá vec, toto viacej by som označil za náš nedostatok až chybu. Nevedeli sme si spomenúť pri obhajobe ktorého štátneho záujmu Radomír Bžán tak výdatne nasítil aj svoje osobné záujmy. A neboli to zdravotné poisťovne, tie arbitráže. Išlo o spor štátu s akcionárom Slovenských elektrární vo veci Gabčíkovo. Čiže možno si to pamätáš, ako Robert Fico slávnostne, a to bola naozaj zaujímavá a dôležitá vec, že privatizér si akoby neprávom obsadil aj vodnú elektráreň v Gabčíkove. Predpokladám, že sa to týka len elektrárne a nie toho vodného diela. Vidíš, máme ďalší priestor na to, aby nás niekto informoval. A teda potom to štát vysúdil naspäť, na čom sa podielal aj pán Bžán, za čo skoro dostal plný džbán peňazí, teda potom o niečo prázdnejší, keď sa do toho vložila drzá verejnosť, ktorej sa to až tak nepáčilo. Potom sa Bžánu odtrhlo ucho a bolo po všetkom, áno. Teda Bžánu. Dobre, poďme k veci. Dneska to asi je úplne jednoznačné. Minulý týždeň sme museli tak trochu nenápadne obchádzať okolo prezidentských volieb, čo je logicky a prirodzene téma číslo 1, hoci aj za to som dostal výčitku, že nie dostatočne sme obchádzali, lebo sme napríklad v istej negatívnej konotácii spomínali Igora Matoviča, ktorý bol kandidátom. Je, to my za to môžeme, že jeho volebný zisk, keby sa objavil v prieskume, tak by sa zhruba prekrýval so štatistickou chybou. To ma mrzí. Pravdepodobne áno, nechcem to banalizovať, naozaj môjim cieľom a úmyslom nebolo nikomu poškodiť ani ublížiť. Ja som na to trochu myslel, ale som si vravel, veď sú to politici pôsobiaci dlhé roky v politike, tak zase to moratórium asi nemá znamenať, že sa teraz budeme tváriť, že uplynulých 10, 15, 20 rokov sa nestalo, respektíve, že sa tam nepohybovali konkrétni ľudia, len nejaké bezmenné figurky. Čiže tu som trochu ochotný ísť do rizika. Ale teda späť k veci,
mu nemali ako inak uškodiť, lebo veď on sám povedal, že on nechce byť prezidentom. Že on iba tak kandiduje pre radosť z kandidatúry ako takej. To zas pozor. Hovoríme o občanovi Igorovi Matovičovi a on povedal úplne všetko. Vieš, to je súčasť ich debilizačnej doktríny. To znamená, že on v jednom zo svojich prvých rozhovorov povedal, že nechce byť prezidentom, ale myslím si, že to bolo v tej superdebate, takzvanej superdebate v RTVS, kde povedal, že nie, on to nie je tak, že by nechcel byť prezidentom, on len nevidí realistickú perspektívu, že by sa ním mohol stať. V tej chvíli som mal naozaj veľkú chuť pustiť mu ten záznam. Myslím, že to bolo v rozhovore s Monikou Tódovou v denníku N, kde doslova povedal, že nechce byť prezidentom. No. Ja som ho potom prestal počúvať, čiže nevedel som, že zmenil názor, to ma mrzí. On nie, že zmenil názor, on má vždy neustále za každých okolností všetky mysliteľné názory na všetko. Vieš, že jeho nemôžeš nachytať. Respektíve, ak berieš jeho slova vážne, tak potom ho nachytáš na všetko. No ale už asi dosť o tomto občanovi. Celkom iní občania sú teraz na pódiu. My už sa rozprávame po prvom kole. To znamená, že my sme dostali, aspoň ja to tak beriem, úplne kľúčové odpovede na otázky, ktoré kládli tieto voľby. Lebo ono je to trochu také banálne, keď povieme, že všetko dôležité, alebo pri analyzovaní šanci jednotlivých kandidátov, ja som v jednom komentári sa to snažil nejako vysvetliť, že my sme naozaj v takej informačnej tme. Isté, že máme prieskumy a všeličo, ale odpoveď na tú kľúčovú otázku, to znamená, do akej miery sú voliči Petra Pellegriniho mobilizovaní a pripravení dať mu hlas, sa dozvieme naozaj až v tých voľbách. Podľa mňa týmto boli tie voľby špecifické, pretože napríklad v prípade Roberta Fica pred 10 rokmi, ja som dávno pred tými voľbami si bol istý, že tí voliči nebudú mobilizovaní, že to nebude mať logiku. Tu na som bol oveľa opatrnejší, ale predsa len som sa, a myslím si, že aj tieto relácie sú toho dôkazom, prikláňal k tomu, že tá jeho kandidatúra ako keby nemala logiku, že on má plniť iné veci, ktoré voličom sľúbil, a preto tá mobilizácia bude oveľa nižšia a preto aj jeho výsledok bude oveľa alebo výrazne slabší, ako ukazujú prieskumy. Zdá sa, hoci dá sa na to pozerať z obidvoch strán vždy, že niektorý pohár je plnoplný a niektorý poloprázdny, lebo niekto môže povedať, že prišli voliči Petra Pellegriniho, iste nebolo ich málo, ale že voličov Ivana Korčoka jednoducho prišlo oveľa viac. Dá sa na to pozerať tak aj tak, ale pre mňa je kľúčovejšie to, že neprišli voliči Petra Pellegriniho a aj to umožnilo Ivanovi Korčokovi získať, a toto treba objektívne povedať, že nečakane vysoký náskok. Aspoň ja som teda takýto náskok nečakal, hoci som sa skôr prikláňal k tomu, že vyhrá v prvom kole. Musím povedať, že mne sa... Čím viac sme sa blížili k termínu, tým menej som bol schopný odhadovať, ako to dopadne. Moje prvé úvahy boli, že mobilizácia bude hrať jednoznačne v prospech Ivana Korčoka, pretože súčasná vrchuška jeho voliča mobilizuje pomaly každý deň, alebo každopádne každý týždeň, kým potenciálny volič Petra Pellegriniho je plne saturovaný, spokojný, veci naozaj idú podľa jeho predstav, viac menej, aj keď vieme, že on má toho voliča asi trochu rozmanitejšieho, k tomu sa ešte dostaneme. Ale v podstate tá strana barikády, keby sme to brali ako nejakú barikádu, nie je vysoko motivovaná ísť voliť. To božne v prezidentských voľbách, o ktorých vieme, že síce majú význam a nie úplne zanedbateľný, ale nerozhodnú osud tejto krajiny. Čo som úplne zbytočne sa trápil nad tým a moje obavy mali obrovské oči, úplne zbytočne, to bol Štefan Harabín, ktorý v nejakej fáze začal rásť. A my sme vlastne nevedeli, ako veľmi dokáže narásť, lebo on mohol mať práve solidný objem toho skrytého voliča. Čiže ja som mal z neho celkom vážnu obavu, ktorá bola úplne zbytočná. Nakoniec sa ukázalo, že nedokáže naplniť ani nejaký ten svoj prírodzený potenciál, ktorý by som ja typoval niekde okolo 15%, že extrémistický kandidát by mohol na Slovensku urobiť v prezidentských voľbách. Čiže toto dopadlo na dočakávania dobré. To, že Peter Pellegrini dostal 5,5% nákladačku v prvom kole od Ivana Korčoka, je také, že emocionálne na pocit príjemné.
z pohľadu volieb tesnejší výsledok by možno Ivanovi Korčokovi pomohol viac, ale aj tak si myslím, že jeho volič zostane dostatočne mobilizovaný a neurobi tú chybu v druhom kole, aby si povedal, že Korčok to má isté a nepôjdem mu hodiť hlas. Čím chce mobilizovať Peter Pellegrini, to netuším, lebo práve tým, akého on má rozmanitého voliča, keď sa bude radikalizovať, príde o voličov na jednej strane, keď sa nebude, tak príde o voličov na druhej strane. A mne z toho celkové vychádza, že tretíkrát sa potvrdí, že Robert Fico je niečo ako kingmaker slovenských prezidentských volieb, lebo prvýkrát prehral voľby s Andrejom Kiskom, ktorý by sám o sebe voľby určite vyhrať nedokázal v nejakej štandardnej konkurencii, povedzme to takto. Druhýkrát práve vďaka toxicite vtedajšieho Smeru a Roberta Fica vyhrala voľby Zuzana Čaputová, ktorá vyzerala na počiatku ako veľmi nepravdepodobná kandidátka. A teraz sa mu podarí docieliť to, že aj Peter Pellegrini prehrá s Ivanom Korčokom, a k tomu sa asi neskôr tiež dostaneme, ktorý za inej štandardnej situácie by tiež nevyzeral ako veľmi pravdepodobný kandidát, ale v tomto okamihu je to najkrajší zajac v rybníku, a kto stojí na tej strane hodnotovej barikády ako on, bez tak nemá na výber, čiže má skvelú pozíciu. Ja ešte, kým pôjdeme ďalej, a veď ťažisko tejto debaty asi bude druhé kolo a vývoj pred ním a napríklad aj veci, ktorými sa bude Peter Pellegrini usilovať alebo už usiluje mobilizovať svojich voličov. Vrátil by som sa ešte k tomu výsledku Štefana Harabina. Musím zlomyselne povedať, že keď som videl ten tvoj príspevok na Facebooku pre diváčky a poslucháčky, ktoré nevedia, Arpád tam formuloval ten typ obavy, že Peter Pellegrini sa nám všelijako nepáči, ale v prípade nie vylúčiteľného variantu, že bude v druhom kole so Štefanom Harabinom, ešte si ho osvojíme, takže aspoň tak som to pochopil ako takú výzvu. Nebudujte si k nemu zasa až príliš veľký odpor, lebo ho potom budete musieť prekonávať. No tak ja som pri tom, musím povedať, prevrátil oči. Ja som to nevnímal vôbec ako realistický variant, ale vidíš, zachoval som lojálne mlčanie. Zase by som ti tam nenadal ako iní ľudia, len by som, myslím si, že slušne formuloval výhrady, tak ako sa o to usilujem aj tu. Ale ten výsledok bol z optiky toho, čo Štefan Harabin predstavuje, čo je z môjho pohľadu zbierka asi najhorších vlastností, postojov, presvedčení a činnosti, aké si v slovenskej politike vôbec vieme predstaviť, tak ten jeho výsledok je veľmi povzbudivý, aby som povedal. Teda myslím pre občanov, ktorí sa nestotožňujú s týmto amalgámom jeho vlastnosti a činnosti, lebo ten výsledok bol, oprav ma, ak sa mýlim, medzi 11 a 12 percentami. Čo pre 11,7 alebo tak nejak, takmer 12. No. Pričom pred 5 rokmi mal do 15%, tuším. A nezabudnime, že tam popri tom ešte kandidoval Marián Kotleba, ktorý získal ďalší 10%. To znamená, že pred tými 5 rokmi štvrtina voličov, treba povedať, že vtedy bola nižšia účasť ako dnes o niečo, tak štvrtina voličov zvolila týchto, nebojíme sa toho slova, extrémistických kandidátov. Pričom dnes podpora tohto prúdu, aspoň v tomto kole prezidentských volieb, klesla na 11%, čo musím povedať, bolo aj pod mojim odhadom. Ja som mu s takými kamarátmi, sa vždycky samozrejme robí typovačka pred voľbami, tak aj ja som sa jednej zúčastnil a tam som mu, myslím, dával okolo medzi 14 a 15 percentami. V podstate si vravím, že najlepšia prognostická metóda je, vieš, ako pri počasí, že keď chceš vedieť, ako je, ako bude zajtra, a nevieš vôbec nič a v meteorológii sa nevyznáš, tak povieš, že no tak, ako bolo dnes. A štatisticky je to asi najlepší prognostický model. Tak podobne som prognózoval aj vývoj Štefana Harabina a vravím, no, dopadlo to vlastne ešte oveľa lepšie, čo je zasa dôležité aj do druhého kola, že ten rezervuár, na ktorý sa podľa mňa Peter Pellegrini spoliehal, že do neho bude musieť v nejakej miere načrieť,
tak je oveľa menší, ako sa predpokladalo. To znamená, že nielen, že ten výsledok Petra Pellegriniho je nižší, ako predpokladali, aspoň si myslím, že je nižší, ako predpokladali v jeho štábe, a výsledok Ivana Korčoka vyšší, čo sa týka aj percent, aj absolútnych čísel, ale ešte keď si spravíme súčet s výsledkom Štefana Harabina, tak ten rozdiel z ich pohľadu v negatívnom zmysle je ešte oveľa väčší, čo pre nich zakladá vážne problémy do druhého kola. Ja som inak u Štefana Harabina vychádzal práve z toho, že keď berieš ako keby celkový zisk extrémistov, tak on a tentokrát nekandidoval nikto, že uveriteľný, na koho by sa oplatilo staviť v prezidentských voľbách extrémistickému voličovi. Čiže ja som naozaj videl ten jeho potenciál oveľa, oveľa, oveľa vyššie. Úplne ti rozumiem. Zároveň, keď som vystupovanie Ivana Korčoka v televíznej debate, ja som si uvedomil, že on má práve toho náročnejšieho voliča. Plus ešte ten konflikt s nadáciou Zastavme korupciu. Možno som ho ja precenil, lebo mne to prišlo ako, že na prodemokratického kandidáta, že to bolo teda, že dosť vážny prešľap z jeho strany. Zvierol, že to ešte môže nejakú časť jeho voliča odstrašiť alebo odplašiť. A v tom okamihu som to už videl ako vážnu hrozbu, že by ho ten Štefan Harabin mohol preliezť, ale našťastie k tomu nedošlo. Aha, vidíš, to je zaujímavé, to by mohlo... Nemyslím analyzovať, že prečo všetko. Chcel som povedať, že to mi mohlo nápadnúť, spýtať sa, že vlastne z čoho vychádzala tá tvoja, respektíve predpoklad, že by mohol nastať tento scénár, čo si vlastne zakalkuloval do tej rovnice, už tomu rozumiem lepšie. Ja som ten ako konflikt alebo spor s nadáciou Zastavme korupciu zaregistroval, musím povedať, že naozaj veľmi okrajovo. A treba povedať, že mi to vlastne vysvetloval jeden z ľudí, ktorí pracujú pre Ivana Korčoka, tak je možné, že mi to interpretoval trochu takým spôsobom, kde sa mi zdalo, že Ivan Korčok žiaden problém nemá a chýb sa dopúšťajú tí okolo neho. Čestne pripúšťam, že v tomto tomu môžem, alebo mohol som mať vychýlené. Ale toto sa mi zdalo akože naozaj okrajové, že to je asi voličom dosť ukradnuté, čo tam vlastne o čo išlo, že či Ivan Korčok má hypotéku na byt, alebo nemá, alebo nejaká tak... To sa vôbec nešlo. Tam naozaj oni v tej otázke pochybili, že zle prečítali kataster, zle zapísali otázku. Oni sa ho pýtali poslali mu 11 otázok, úplne štandardných, ktoré oni vždy posielajú všetkým, také, ktoré sa týkajú nejakých majetkových pomerov, nejakých prípadných bývalých verejne známych kauz a podobne. A dávajú im príležitosť vysvetliť to a potom to publikujú na svojom blogu. A on má nejaký byt, pri ktorom nie sú žiadne pochybnosti, že akým spôsobom ho nadobudol. Je to vlastne štandardná otázka. A oni sa tuším pýtali, že nemá hypotéku, ale on tam má nejakú hypotéku. Ale to bol naprosto nezaujímavý detail. Predmet sporu bol v tom, že oni mu poslali 11 otázok. Z jeho štábu ich požiadali o pár dní strpenia s tým, že on má teraz naozaj iné starosti, tak pár dní strpeli a potom im povedali, že viete čo, my vám na to kašleme, lebo že čo si vy napíšete na svojom blogu, to je nám aj tak ukradnuté. A potom ich Ivan Korčok tak trochu ogrcal v Rádiu Express, že celkom sa na nich vyzúril, že inkvizičné otázky a obrovské množstvo, 40 desiatky, neviem, ste... Naozaj nehovoril pravdu, možno ju nepoznal, ja neviem, ale už len ak nevie, čo je nadácia Zastavme korupciu a aký má track record, tak to už v mojich očiach nie je úplne ideálny materiál na prodemokratického prezidentského kandidáta. Celkové ten jeho postoj, ktorý v tej veci zaujal, mal na mňa obrovský repelentný účinok. Musím povedať, že keby som ešte bol na Slovensku a mal by som pocit, že o ňom mám právo nejakým spôsobom spolu rozhodovať, bol by som veľmi zakolísal, či ísť vôbec voliť v prezidentských voľbách. Ja som v tomto prosto oveľa náročnejší asi, ako je bežná norma. Aj možno lepšie poznám pozadie nadácie Zastavme korupciu a ich prácu. Ale ak prodemokratický kandidát cíti potrebu si poutierať topánky akurát do nich a pri banálnej veci, ja som tie otázky videl, to ti nezaberie ani 11 minút,
keď sa ťa na tieto veci niekto opýta, lebo na väčšinu vieš odpovedať áno, nie. Tam také, že musíš napísať dve vety k tomu, boli možno dve alebo tri z nich. Čiže ja som toto bral naozaj ako problém a potom ja som bral ako veľký problém tú jeho televíznu diskusiu. Myslíš tu, kde boli jeden na jedného? Áno. Tam, kde boli, lebo tá super debata to bola nezmyselná, to bol taký formát, že to nemohlo dať nikomu nič okrem frustrácie a otravy a nudy. Ale tam, kde boli jeden na jedného s Petrom Pellegrinim, tam on povedal, že katastrofálne zlyhal, hlavne v závere, keď tam padla tá otázka, že či by ste si sadli rokovať s Vladimírom Putinom, a tak Peter Pellegrini samozrejme, že povedal, že áno, že príde ten čas, keď bude treba. A Ivan Korčok namiesto toho, aby povedal, že s vojnovými zločincami rokujeme vtedy, keď podpisujú bezpodmienečnú kapituláciu, tak on sa ako keby pridal, že áno, že tak ako pán Pellegrini. No a potom to záverečné oslovenie, to si všimli mnohí, že ak Peter Pellegrini osloví svojich potenciálnych voličov, že milé Slovenky, milí Slováci, je to úplne v poriadku, ale ak Ivan Korčok nezačne s tým, že vážené občianky, vážené občania, ale tiež sa obráti k národu slovenskému a potom sa ešte čuduje, že mu unikajú maďarské hlasy, to je u mňa už úplne že bizárne. A preto som si myslel, že on urobí naozaj významne slabší výsledok. Ale zároveň si spomenul ten môj facebookový status, kde v skutočnosti ja som chcel vypichnúť to, že pestovať si emócie k politikom je dobrá zábava pre slaboduchých, ale práve to náročnejšie publikum by ich mohlo hodnotiť aspoň trošku racionálnejšou optikou, však určite aj mne sa nepáči prakticky úplne všetko, čo Peter Pellegrini reprezentuje a podstatne viac sa mi páči to, čo politicky reprezentuje Ivan Korčok, ale nepiplem si ani k jednému z nich ani pocit lásky, ani nenávisti. A zdá sa, že aj tá spoločnosť, ktorá sama seba považuje za oveľa slušnejšiu, kultivovanejšiu a lepšiu, má tendencie podliehať týmto emóciám, čo ale veľmi pomohlo Ivanovi Korčokovi, že oni sa na neho úplne úplne emocionálne sú do neho zamilovaní a v tomto okamihu sú mu nekriticky ochotní odpustiť prakticky čokoľvek, lebo je to ich kandidát. A myslím si, že toto mu veľmi pomohlo v konečnom dôsledku. Bolo to vidieť na tom, že Ksenia Makarová z hodou okolností bola v Prahe medzi tým, autorka tých otázok. A hovorila mi o reakciách kultivovaných, slušných, lepších ľudí, ktorí predstavujú crème de la crème slovenskej spoločnosti. A bolo to jedné to isté, ako keď podráždiš voličov Igora Matoviča alebo Mariana Kotlebu alebo niekoho podobného. Tomuto všetkému by som aj všelikoľko poznámok mohol dať, ale zdá sa mi, že to nie je také úplne najdôležitejšie, aby sme sa tu sporili o tomto, takže len poviem za seba, že ja asi teda patrím medzi tých menej náročných, a to nemyslím nejak teraz uštipačne alebo tak, ale voči tebe, ale naozaj to mám tak, že asi tieto veci, ktoré ty si opisoval, boli dosť pod mojou rozlišovacou schopnosťou, lebo veď čo budem tajiť, bol som tak či onak jednak z hľadiska postojov a druhá z hľadiska politickej stratégie, že budem voliť Ivana Korčoka, čo budem tajiť. To tak proste som mal. Čiže mne sa ten jeho výkon, respektíve takto, ten výkon v televízii Markíza, čo bol ten dosiaľ s výnimkou toho, čo sa deje práve teraz, jediný duel, mňa tam zaujal skôr Peter Pellegrini svojim veľmi dobrým výkonom. Podľa mňa výkon Ivana Korčoka bol OK, nejako oslňujúci. Peter Pellegrini podľa mňa podal veľmi dobrý výkon a bolo vidno, že má s týmito vecami skúsenosti. Takže by som mu dal, akože keby to bol, vieš, boxerský zápas, tak by som mu za tých 12 kôl uznal dve víťazné a tým pádom by bol celkový víťaz. Veľmi tesne, ale keď už musíš rozhodnúť, tak by som vybral jeho. Čo sa týka toho záverečného hodnotenia vyjednávania s Putinom, ja som to bral tak, že tiež ma to ako keby že trochu pichlo, to musím čestne povedať. Na druhej strane som to vnímal tak, že Peter Pellegrini,
Ivan Korčok je diplomát, vie, ako tieto veci chodia a je v zásade úprimný. Ono, že pekné povedať, že s vojnovými zločincami diskutujeme alebo stretávame sa len vtedy, keď podpisujú bezpodmienečnú kapituláciu alebo vtedy, keď vypovedajú pred tribunálom v Hágu alebo Norimbergu. Znie to výborne, ale nie je to tak. Proste reálna politika nás učí, že to tak nie je, že s vojnovými zločincami sa tí slušní politici alebo z tej lepšej strany niekedy jednoducho stretnúť musia, dokonca im nie raz podajú ruku a usmievajú sa s nimi do objektívov. Takže takto nejak som to bral z hľadiska Ivana Korčoka. Potom je zase úplne iná debata, že politici ktorých štátov sa toho zúčastňujú. Vieš, to väčšinou nebýva takto, že krajiny ako Slovenská republika sú tým arbitrom alebo mediátorom, ktorí do toho vstupujú. To bývajú celkom iné ťažké váhy, čiže to je aj z časti argument pre tých, ktorí sa tak nástojčivo pýtajú, že keď za Putinom alebo s Lavrovom sa stretne Blinken alebo Biden alebo Macron a to my nemôžeme? Ja vravím, no v skutočnosti nie, že nemôžeme, ale má to úplne inú váhu a logiku. Pretože kým naozaj tí veľkí hráči majú šancu niekam pritlačiť, niečo žiadať a slovo má inú váhu, my im väčšinou robíme len štafáž. Teda ak to naozaj nerobíš tak, že to urobíš, Mark, že je zrejmé, že sa s nimi stretneš a aby si im vynadal, čo môžeš, ale ten výsledok opäť bude trochu slabší. No, to už som sa rozkecal, chcel som asi toľko. Ja by som chcel doplniť, že tento argument som počul, že Ivan Korčok ako diplomat dal diplomatickú odpoveď, ale ja mám aj s týmto trochu problém. On sa neuchádza o post veľvyslanca, ale o funkciu hlavy štátu. A dokonca sa neuchádza ani o exekutívnu funkciu, že nechce byť predsedom vlády, lebo tam by som ešte akceptoval, že povie, že dobre, že reál politika, veď raz budeme musieť s tými Rusmi sa nejakým spôsobom handlovať. Prezident republiky nemusí. On by mal práve zastávať nejaké principiálne postoje, on si to môže dovoliť a toto by som od neho očakal. Keby to bola kandidatúra vo voľbách do Národnej rady, asi by som mu nič nevytkol. Ale on sa uchádza o post prezidenta republiky a zdá sa, že má teraz naozaj veľmi dobrú šancu uspieť. A ak sa mu to podarí, bude to mať obrovský symbolický význam, bude to obrovské morálne povzbudenie pre nejakú časť slovenskej spoločnosti. Môže to byť trochu kontraproduktívne v tom, že to môže zase nastaviť nesprávne očakávania a potom priniesť veľa frustrácie, ale to je cena, ktorú sa za to oplatí zaplatiť. Ale on nebude meniť osud Slovenskej republiky ani nastavovať reálne v reál politike zahranično-politickú orientáciu Slovenskej republiky a nič podobné. Čiže to je ten človek, ktorý by mal verejne zastávať veľmi principiálne postoje, pretože to je jediná vec, ktorú vlastne môže urobiť. Dobre, v zásade myslím si, že toto máme vybavené a môžeme sa asi pustiť do toho druhého kola, respektíve ako občania a kandidáti zareagovali na výsledok a akým spôsobom sa pustili na jednej strane do snahy poistiť si svoje víťazstvo, alebo teda obhájiť ho aj v druhom kole a na druhej to zvrátiť. Zaujímavé sú asi činnosti obi dvoch kandidátov. Akurát pri tom Petrovi Pellegrinim sa mi zdá, že je to oveľa mnohovrstevnatejšie a farebnejšie, veď aj z toho dôvodu, že musí dobiehať. Takže podľa mňa môžeme začať pri ňom. Mám tu tak poznámok asi 7 k nemu, tak neviem, čím začať prvým. Bár si vyber ty. Pokojne choď do hĺbky. Ja tam mám niektoré momenty, ktoré ma na tom bavia, ale v skutočnosti sa nedá povedať, že by som trávil denne 8 hodín rozpíšľávaním detailov. No máš aj vytiahni z klobúka, čo najviac baví teba. Máš aj iné chyby, než to, že netráviš 8 hodín rozpíšľávaním detailov. Ja dosť áno. Tak pozri, ja ti tak preletím, že tie poznámky, čo tu mám. Mám tu prvú, že panika,
A k tomu také podpoznámky. Bezpečnostná rada, vojna, pád vlády, sociálne istoty. Ja, asi najzábavnejšie sú medvede, to musím povedať. Aj keď to by som trochu z toho vyčlenil, lebo to je vlastne asi trochu širší žáner, veď o občanoch medveďoch sme sa tu rozprávali už predtým. Nech sa páči. Daj si na to pozor, keď budeš takto pokračovať, nakoniec skončíš v týme medveď na mojej strane. Vieš čo, nie. Aj pri týchto udalostiach... Medveď je sprosté zviera, ktoré proste treba vystrieľať a tým pádom už nebude z neho nikdy politická téma. To som nepovedal, dokonca si to ani nemyslím. Ja teda pre istotu zopakujem svoj dlhodobý postoj, že som tým človek a nehovorím, že medveď je také alebo onaké zviera a že ho treba vystrieľať. Ja hovorím, že to má v rukách človek a má ako keby jedno také ezoterické argument je, že právo robiť všetko, čoho je schopný. Ale potom je také, to, na to sa všelikto začne akože triasť, kto nám dal právo? No, my sme si ho dali. Jednoducho sme toho schopní, bodka. Keď aj si tu napríklad nás, alebo občina slovenská si povie, že nie, medveď je také hodnotné zviera, že ho budeme chrániť aj za takých a takých okolností. Stále je to rozhodnutie nás, stále to vyplýva z toho, že my sme sa tak rozhodli, že my máme tú silu zabezpečiť alebo nezabezpečiť mu taký alebo onaký životný priestor. Čiže toľko, ale teda ústavný, štyrikrát počiarkujem, ústavný zákon o tom, že hociaký, ak si to dobre pamätám, opäť nechám sa opraviť, ja som si ten zákon len preletel, hoci je pomerne stručný, že hociaký polovník alebo príslušník bezpečnostných zložiek a podobne, keď naďabí na medveďa v okruhu menšom ako 500 metrov od zastavaného územia, tak má mať právo ho na fleku odstreliť. To musím uznať, je aj na moje antropocentrické pomery politická aj rôznorodá iná, teraz váham, či nehoráznosť alebo absurdita, niečo medzi tým alebo aj oboje. Ja ako človek, ktorý už niekedy držal nejakú strelnú zbraň v ruke, som pobavený najmä tým, že predstavujem si všetku tú streľbu v pásme menšom než 500 metrov od zastavaných oblastí. Obávam sa, že ľudských obetí bude viac ako medvedích. Vidíš, aj to... preto ma tento návrh zákona celkom baví. Toto som si vôbec neuvedomil, ale je to naozaj dôležitá poznámka. Ja tu zase za seba poviem iný disclaimer. Ja som síce možno držal aj nejakú inú zbraň ako vzduchovku namierenú do toho pestrofarebného roztočeného terča, čo pani kolotočárka ti tam roztočí a potom ti podá žuvačku, lebo si bol schopný trafiť 1,5 metra pred seba do roztočeného terča. A nie, ešte som držal kalašníkov v Gruzínsku, ktorý mi podal miestny pohraničník výmenou za poloprázdnu alebo poloplnú škatulku cigariet. Musím povedať, že to bolo super. To som si aj vystrelil ponad rieku do nejakého brala oproti. Takže tam sa asi na toto sa obmedzujú moje skúsenosti so zbraňami. A... To som si myslel, že za pol škatulky cigariet, že si ho mohol zobrať domov. Nie, dvakrát sme si vystrelili. Vystrelil som si ja a už si to bral ten pohraničník. Bol to taký 18-ročný chalaňko, vieš, ak si to predstavíš takého postsajúzu, jak na ňom visí tá uniforma a tak. Asi základiak, takmer isto. A teda už keď si to pýtal naspäť, tak som mu povedal, že ešte tu mám kamaráta, hej, takže aj kamarát si ešte vystrelil. No, aby som to dopovedal, tak ja mám zo strelných zbraní, strach je asi silné slovo, ale obrovský rešpekt pred tým mám, čiže ja som fanúšik naozaj pomerne prísnej regulácie a všeličoho a zastávam postoj. Páčia sa mi slova Lizy Simpsonovej, keď si jej tato Homer zaobstaral zbraň na ochranu svojej rodiny predovšetkým anglickým kráľom, tak ho upozornila na to, že pravdepodobnosť, že zastrelíš člena svojej rodiny je oveľa vyššia ako to, že trafíš nejakého narušiteľa. Takže ja som tu na veľmi opatrný až zbabelý. To nehovorím, že to má byť plošne zakázané, ale som za pomerne prísnu reguláciu, takže aj z tohto vyplývajú moje obavy.
a strach z toho, čo si opísal, že keď v nejakom pásme polkilometrovou pred dedinou z najrôznejších dôvodov. Vlastne ty dávaš tým ľuďom voľnú kartu tam vlastne strieľať, keď dostatočne obhája, že tu som strieľal na medveďa. A ono sa vie napríklad v kríkoch, pri jarku, na brieždení alebo po súmraku šuchotať aj všeličo iné ako lístie v dôsledku medvedích pohybov. Tie pohyby môžu mať aj rôzny iný zdroj. Takže áno, toto je dôležitá poznámka, ktorú si povedal. Hlavne dávam do pozornosti, že akékoľvek strelivo, vrátane streliva do krátkých zbraní, lebo aj tam existujú takže veľmi výkonné kalibre, ako 10 mm auto, ale a akýkoľvek kaliber, ktorý dokáže tomu medveďovi že ublížiť, že ho s ním zastrelíš, má určite podstatne väčší účinný dostrel ako 500 metrov. Po prípade prejde aj nejakou tenšou stenou, teraz nehovorím, že betónovou, ale vieš, také všelijaké tie, že šopy, kôlne a podobne. A my vieme, že u nás, keď si poľovník čistí pušku a úplne náhodne vystrelí a stovky metrov ďalej odrazená guľka zabije mladú mamičku. A to je sprostá nehoda v zastávanej oblasti. Tak si predstav, čo prepukne, keď áno, presne, Barzaki Trubiroch si bude strieľať temer v intraviláne, lebo sa mu bude zdať, že videl medveďa. No, toto je najlepší recept na ochranu slovenskej populácie, áno. No. Podľa, keby sme len zrátali obete náhodných výstrelov na Slovensku a porovnali ich s počtom obetí medveďov, už by sme sa dostali k zaujímavému racionálnemu faktu. Vieš čo, nechcem tu nájsť. Viem, kam smeruješ a tu aj ja vravím, že ja som fanúšik regulácie zbraní pomerne prísnej, ale tu treba opäť povedať, že nech sa to niekomu páči alebo nie, akože za tú možnosť držať zbraň, to je je to niečo, je to nejaký osoch spoločenský, vieš, bez ohľadu na to, či tebe, alebo mne sa to páči, proste niektorí ľudia to radi robia a aby sme im to zakázali, na to potrebujeme veľmi silné dôvody a potom je akože legitímna debata, či taký a taký počet obetí náhodnej strelby sú dostatočne silný, alebo nie je dostatočne silný argument za ešte prísnejšiu reguláciu, alebo úplný zákaz. S tým treba aj rátať, že oni zákazy vytvárajú zase priestor na nejaké nelegálne činnosti. Ani nie, že priestor, motiváciu. Takto by som to povedal, ten priestor je vždy rovnaký. K úplnému zákazu zbraní som týmto nesmeroval, len teda, že majitelia zbraní sú nebezpečnejšie ako medvede, som tým chcel povedať. Zároveň ten slovenský zákon o zbraniach a strelive je napísaný celkom príčetným spôsobom, musím povedať, aj je celkom príčetným spôsobom vymáhaný a tých incidentov so zbraňami na Slovensku naozaj nemáme veľa. Pokiaľ hovoríme o legálne držaných zbraniach, tak sú to naozaj náhodné incidenty. Len teda majú viac obetí ako premnožená medvedia populácia na Slovensku. A teda asi sa zhodneme na tom, že toto je rídzo odborný problém, bez pochyby, ktorý presiak politiky a v každom ďalšom kole je o niečo bizarnejší. Takto, ja som povedal bez pochyby, ale ešte by som sa predsa len zháčil, že ono má to v niečo aj v politike. To je akože politické rozhodnutie, keď ty si povieš, a ja som to tu vravel už asi niekedy dávnejšie minule, že ty proste vo svojej krajine medvede mať nechceš, je ti úplne jedno, aké sú tie odborné argumenty. Proste nechceš, takže môžu aj zaznieť, ty si môžeš zvážiť, že dobre, má to takéto a takéto prínosy, ale nechcem, ďakujem. Vieš, to je ako keď ti ponúkajú zelený šalátik alebo všeličo a hovoria ti, že toto je odborná, nie politická diskusia. Ty, že možno, že áno, ale napriek tomu do toho vstupuje politický faktor mojich gastronomických, estetických a iných preferencií a je to proste moje suverénne rozhodnutie slovami Roberta Fica. Ale ak nemáš niečo dôležité, už by som túto medvediu tému odsunul, lebo v tom podstatnom sa zhodneme, že v tomto prípade to naozaj je absurdita zjavne motivovaná, nie tým politickým, nemá to ten politický motív, že
vykonať žiadzu slovenského národa a občiny, ale naozaj pomôcť konkrétnemu kandidátovi indukovaním nejakého možno aj skutočného ale problému, ale jeho zintenzívňovaním do až absurdnej miery, zvlášť teda v optike riešení, ktoré nám ponúkajú. No, musím povedať, že keby si z nás nerobili srandu, tak by aspoň neblúznili o ústavnom zákone, lebo naozaj ústavnú väčšinu chcú pozbierať kde. Presne tak, na tomto to je najlepšie vidno, že to naozaj ani oni nemyslia vážne, že to je vlastne našťastie, že vidia, čo je to za sprostosť, takže nevykonateľnosť alebo nepriateľnosť toho zákona nateraz zaručili tým, že ho predložili ako ústavný. Dúfajme, že pri tom ústavnom návrhu aj zostane, lebo inak by sa tých okolo 76 hlasov mohlo aj nájsť. No, takže čo tu máme ďalej? Je aj Bezpečnostná rada, totiž už v pondelok alebo niekedy, no na hranici koncu víkendu a konca víkendu a začiatku týždňa nám zasadla Bezpečnostná rada vo veci radikalizovaný Tadžik, ktorý chce podrezávať slovenských kresťanov, alebo tak nejak to bolo? Ja na toto by som mal normálne, takže praktické opatrenie by mohli vykonať, že predsa ten antiterorizmus podľa mňa je bližší k Slovenskej informačnej službe, alebo tak nejak viac od nej očakávam ochranu v tejto veci, že mohli by normálne cez tieto veľké kresťanské sviatky pred každý kostol postaviť jedného príslušníka Slovenskej informačnej služby, ktorý by bol pokrytý ochranným náterom z Braučovej masti a mal by v ruke dlhú útočnú klobásu Braučovú. A odháňal by Mohamedána, krvilačného, ktorý tam príde podrezávať kresťanov. Zaujímavý návrh, ťažko namietať. Čiže toto je opäť vec, ktorá zjavne bola motivovaná politicky a opäť to bola snaha podporiť Petra Pellegriniho v jeho mierovom snažení, lebo to je jeden z motívov jeho kampane. Čo sa dostávame k ďalšej odrážke? A toto je možno aspoň jeden človek. Keď som len chcel bezpečnostnej rade, keby som mal vážne, tu už táto vrchuška už tak zdevalvovala tú bezpečnostnú radu ako takú. A mnohokrát, lebo spomaňme si, že už Robert Fico zvolával bezpečnostnú radu kvôli nejakej pani, ktorá si poodkladala dlažobné kocky do kríkov, lebo si ich chcela neskôr odniesť. A toto sa deje opakovane, že zvolávajú bezpečnostné rady pre úplné sprostosti. A raz tu náhodou dôjde naozaj k nejakej závažnej krízovej situácii a už tých ľudí nikto nebude brať vážne. Lebo prečo ich má brať vážne niekto iný, keď oni sami seba neberú vážne? Tu treba povedať, že ten bezpečnostnej rady sa aspoň, teda aby bolo zrejmé, že je to čistá politická hra a tanček, tak sa jej nezúčastnil predseda vlády, čo je naozaj pozoruhodné. A na druhej strane sa jej zúčastnil z nejakých záhadných dôvodov predseda parlamentu, ktorým zhodou okolností je práve kandidát na prezidenta republiky Peter Pellegrini. No, a tam hrali s tou kartou nejak istú, alebo bezpečnosti, to je asi lepšie slovo. Čo vidno, aj na teraz asi najintenzívnejšie forsírovanej téme, to je, že Peter Pellegrini ako prezident nepošle vojakov na Ukrajinu, ani jedného jediného. Nie, že by prezident republiky v tomto mal akékoľvek kompetencie, ale Peter Pellegrini nám sľubuje, že on to nedopustí. To, ako vážne s týmto chcú narábať v kampanii, bolo vidno aj na tom. Mne to síce uniklo, ale upozornila ma manželka. Išli sme autom z Tatier a zbadala billboard s Petrom Pellegrinim, kde formuloval tento odkaz, že nepošle žiadneho človeka. No a jeden človek, ktorý tomu trochu rozumie, mi vravel, že akokoľvek sa nám to môže zdať absurdné, že toto môže byť aj pomerne účinný kampaňový nástroj, že tam v tejto veci u istého typu recipientov, nazvime ich pracovne matky a manželky, že to môže fungovať. Že tam rácio, rozum, všeličo ide bokom. Vieme, že
tieto osoby ako veľmi nás ľúbia, napríklad už len preto, že s nami stále sú a proste tam tie obavy sú silné a že to môže fungovať. Ja na toto napríklad nemám názor, mne sa to zdá rovnaká sprostosť, ako keď s tým narábal Andrej Babiš v Česku, nie je to vlastne tak dávno, je to koľko? Vlastne je to rok či dva? Rok tuším ešte len, nie? Sa mi zdá, že Petr Pavel, to bolo nedávno. Áno, 2023 boli voľby v Česku prezidentské. Ja, keď sa budeš pýtať na dátum, my budeme sa znova ospravedlňovať celkom nevyhnutne. Hovorím ja, 2023. Ja by som len teda chcel povedať, že áno, isté, to je blbý, to sa bude líbiť, to tu v Česku poznajú, fungovať to môže, ale je to stále rovnako debilné, pretože, no isté, veď... Peter Pellegrini by nemohol dopustiť, aby nejakí vojaci šli na Ukrajinu, ani keby chcel. A rovnako nie je v jeho moci čokoľvek v tomto smere nedopustiť. Čím už sa dostávam k posledným bodom a v podstate vetou a postojom, ktorými to viem dať dohromady celé, respektíve reakciu na ne. Ďalšie dva body sú, nás varuje pred tým, alebo svojich voličov skôr, takto, alebo koaličných voličov, to je asi najpresnejšie, varuje pred tým, že keď Ivan Korčok sa stane prezidentom, bude pracovať na páde vlády alebo ju nejak proste zhodí slovenským slovníkom, ktorý mne sa nikdy nepáčil, povalí. No a potom prídu o sociálne istoty, čo si dávam ako podkategóriu všetkých týchto komunikačných stratégií. No a teda prídu o tie sociálne istoty. Ja neviem teda, že kedy sa na Slovensku rušili sociálne istoty, pretože padla vláda. Ak už teda s týmto narábame, mne sa zdá, že práve, že naopak, keď padne vláda, idú voľby a vtedy sa teda politici v parlamente dosť predbiehajú v tom rozširovaní okruhu sociálnych istôt. No ale teda, ak to Peter Pellegrini toto všetko myslí vážne, tak mne sa zdá, že to je v podstate argument preto, aby on zostal skutočným politickým hráčom, to znamená predsedom koaličnej strany, predsedu parlamentu, lebo drvivá väčšina toho, o čom sme sa tu rozprávali, je v kompetencii buď parlamentu, ako ohniska a ťažiska slovenského ústavného systému, alebo potom vlády, ktorá je zasa pupočnou šnúrou spojená s parlamentnou väčšinou a je od nej odvislá. To znamená, ak Petrovi Pellegrini mu ide o zachovanie sociálnych istôt, stabilitu vlády, konkrétne rozhodnutia vlády a parlamentu vo veci zahraničnej a bezpečnostnej politiky, najlepšie urobí, ak zostane predsedom koaličnej strany a predsedom parlamentu s nespochybniteľne väčším praktickým politickým vplyvom, než osoba, ktorá sedí v prezidentskom paláci. On by možno aj chcel zostať predsedom koaličnej strany a možno aj predsedom parlamentu. Problém je, že to podľa mňa nechce Robert Fico. Je to čarovné, lebo naozaj všimni si, že ako on má vlastne mizernú podporu na strane Roberta Fica, že to nie je nič významné. Nedá sa povedať, že Robert Fico by teraz že burácal z tribún, že chodte voliť môjho človeka. To som si... Ja mám taký pocit, že asi sa tá situácia najlepšie vysvetlí takým obrazom, ktorý je jednoduchšie pochopiteľný. Robert Fico racionálne vie, že Peter Pellegrini by bol pre ňoho v paláci pionierskom politicky výhodnejší, ale emocionálne to nedokáže prijať, aby Peter Pellegrini dostal tú funkciu, na ktorú sa jemu nepodarilo dosiahnuť. A mne sa zdá, že on je trochu v takej pozícii, predstav si takého, že stredovekého panovníka, ktorý načapal svoju nevernú ženu so svojimi dvoranmi, ako sa ho chystajú otráviť a zvrhnúť. A zrátal si, že bude mať pre neho politicky nižšie náklady, keď ju namiesto popraviska pošle do kláštora. Ale vôbec by mu neprekážalo, keby sa jej po ceste do kláštora splašili kone, prevrhol kočer a zlomila by si väz. Ja takmer so všetkým súhlasím, preto som sa tak zháčil pri tej tvojej poznámke, že Peter Pellegrini by azda aj chcel zostať predsedom koaličnej strany a predsedom parlamentu, ale Robert Fico mu to nedovolí.
toto ja tak vôbec nevnímam, nemyslím si to, respektíve možno mi to nejako objasníš. Mne sa práve, že zdá, že... Možno som nevlastne formuloval. Ja si myslím, že Petrovi Pellegrinimu by sa jeho súčasná pozícia veľmi páčila, keby nebol Robert Fico v hre. Aj takto, keby áno. Keby tam s ním toto existovať. Že on vlastne hľadá nejaký exit, ale nie preto, že by on bol nespokojný s tým, čo má. Len momentálne je pre ňoho tento veľmi nešťastný vzťah s Robertom Ficom toxický. O nich vieme, že oni sa naozaj autenticky veľmi mierne povedané nemajú najradšej. Dobre, potom máme v podstate úplnú zhodu. Ja som možno zhodou okolností práve tento týždeň aj písal komentár s titulkom Robert Fico to vidí alternatívne, kde som myslím si, že hovoril zhruba presne to isté, čo si povedal teraz ty, že politicky má absolútnu logiku, aby tam mal Petra Pellegriniho, ktorý preukázal submisivitu, aj keby ju nevedel naplňať v takej intenzite, alebo nechcel naplňať v takej intenzite ako doteraz, tak netipoval by som to na nejaký obrovský vzdor, ktorý by Robertovi Ficovi bránil v dosahovaní jeho ďalších politických cieľov. Ale presne tá podpora je extrémne vlažná. Dokonca ten príspevok, ktorý Robert Fico zverejnil asi v nedeľu, kde tak nejak zhodnotil, že áno, my sme to podľa našich analýz vedeli, že Peter Pellegrini zaostá v tom prvom kole, akurát teda typovali, že nejaké 2-3%, napísal Robert Fico. A potom posledná veta bola, že naďalej vnímame Petra Pellegriniho ako lepšie riešenie pre Slovensko. Vieš? Nie, že Peter Pellegrini je najlepší kandidát, akého táto zem nosila. Nie, že Ivan Korčok je čert, diabol, Satan, Lucifer a Belzebub a Sorošovo dieťa. Nie. Napísal, že Peter Pellegrini je akože lepší. A potom pridal, akože aby to vyzeralo, že trochu viacej, tak to napísal verzálkami niekedy cez týždeň. A že no, že Pellegrini je, aký je, ale aspoň nezatiahne Slovensko do vojny. Vieš, to už je pokračovanie tej kampane aj hlásáckej. Že akože to úplne vyzerá, ako by som musel hrozne premáhať, aby toto stanovisko povedal. Ty si to opísal slovami, že nemajú sa radi. Ja by som išiel oveľa bližšie k slovu napríklad nenávisť, odpor z jednej strany minimálne, aj opovrhovanie. No ale sú si nejakým spôsobom politicky súdení, ale ja si myslím, že tam tá emocionálna rovina je u Roberta Fica veľmi dôležitá, hoci inokedy on je politický pragmatik až úplný cynik. Niekto by použil aj označenie niektorého z hospodárskych zvierat. Ale v tejto veci to vidíš, že je proste človek. Že tá nenávisť, hoci asi nie je najušľachtilejší cit, je to vyložené ľudský cit. A teda Robert Fico má v sebe aj kus človeka. Ja si myslím, že Robert Fico vie byť cynický prakticky úplne ku komukoľvek okrem Roberta Fica a toto sa bolestne dotýka priamo jeho uboleného ja, ktoré Peter Pellegrini v roku 2020 hnusne poskákal. Preto medzi nimi ten vzťah fungovať nebude. Ja sa ešte zachytil inak, a neviem, nakoľko sa to šíri v nejakom spektre voličskom, také veľmi zábavné očakávania, že Peter Pellegrini sa bude, keby sa dostal do prezidentského paláca, tak sa v ňom bude emancipovať. A na tomto sa ja vždy veľmi schúti a nahlas smejem. Rovne si ho predstavujem, ako sa emancipuje pred zrkadlom. Vieš, ako tí motivační speakeri, keď si to trénujú, že Peter, ideš, to dáš. A potom tam vyjde, vieš, pri tých fanfárach s tou zvesenou hlavou, aj tak bude robiť len to, čo sa mu povie, pretože Peter Pellegrini celý svoj život v každej situácii, vždy, bez jedinej výnimky, išiel cestou najmenšieho odporu. Úplne súhlasím. On je naozaj elektrina. Možno trochu s výnimkou toho, čo on sa teraz usiluje prízvukovať, že sa rozišli tie jeho cesty s Robertom Ficom, keď naveľa odtiaľ odišiel. Ja úplne rozumiem. Suverénne rozhodnutie, veď on v tom hlase podľa mňa ani dnes nerozhoduje, o ničom ani nerozhodoval o tom, že hlas vznikne. On im len zostal na krku ako predseda, keď už raz z neho urobili premiéra, veď tam iná uchopiteľná logická voľba v tom okamihu nebola a teraz sa všetkým hrozne uľaví, keď sa ho zbavia.
Ja som to len... A on zbavili tak, že skončí niekde v žumpe politických dejín, tak si hľadá nejaký dôstojný exit, ale ak ho nájde, on sa osobnostne predsa nezmení. Nestane sa z neho hrdinský bojovník Peter Pellegrini. Ja s tebou súhlasím vo všetkom podstatnom, hoci teda o nejakých majiteľoch hlasu, a tak toto ja si nedovolím povedať, pretože som v tomto málo informovaný, len som chcel, aby to zaznelo to, čo aj on by povedal, že veď som od toho Roberta Fica odišiel, ja by som spoločne s tebou dodal, no lebo jednoducho na tomto vašom tandeme už sa proste ďalej nedalo z najrôznejších dôvodov. Toto nebolo nejaké hrdinské jeho rozhodnutie. Len ak dovolíš, že odísť v roku 2020 od Roberta Fica bola cesta najmenšieho odporu. Spomeň si, pochovali sme ho a ešte aj ten hrob bol taký toxický, že keby si okovanou bagančou stúpil na ten hrob, aj tak by si sa otrávil. Keby si sa naň chcel s prepáčením vymočiť, aj to by ťa mohlo zabiť v tom čase. Čiže odchod od Roberta Fica vtedy nebola cesta väčšieho odporu, ale toho najmenšieho. To už ako oveľa väčší frajeri sú tí, ktorí pri ňom vydržali, aj keď podľa mňa tiež preto, lebo nemali na výber. Ty to vždy povieš o niečo krajšie ako ja, len keď si o tom rozprával, chcel som povedať, že nebuď taký príkry, lebo s touto myšlienkou o možnej emancipácii Petra Pellegriniho v prezidentskom paláci si sa opatrne v tejto relácii pohrával aj ty, čo sa mi zdá, že som sa ti vzoprel a predostrel som argumenty, prečo si myslím, že sa to nemôže stať, a dospeli sme k zhode, že nie, nemôže sa to stať. Takže buďme láskaví k ľuďom. Ja si nemyslím, že sa Peter Pellegrini dokáže emancipovať, ale viem si predstaviť, a to som myslím vtedy presne takto formuloval, že ak sa mu naskytne príležitosť podraziť Roberta Fica tak, že bude mať istotu, že mu to prejde, tak to bez mihnutia oka urobí. A preto si myslím, že aj pre Roberta Fica bude 5-ročný stres Peter Pellegrini v paláci, lebo ty nevieš, kedy nastane tá situácia, že on dostane šancu ťa podraziť. A bude musieť Robert Fico naozaj v tom prípade venovať osobitnú pozornosť palácu, aby si ustrážil, že nikdy nevznikne priestor pre Petra Pellegriniho, aby mu vrátil všetky tie skutočné domnele príkoria, ktorých sa od neho dožil. Takto som to vtedy myslel. Nie, že Peter Pellegrini v sebe objaví chlapa a buchne pesťou po stole a povie Robertovi Ficovi, že kde je jeho miesto. Ďakujem za upresnenie. Ja som ti nechcel krivdiť ani nič podobné, ale je dobré, že si to povedal. A vytvoril si priestor na oslí mostík tým pripomínaním z rady Petra Pellegriniho, totiž posledné odrážky, ktoré tu mám k jeho kampani, sa týkajú podpory iných politických subjektov. No a jedným z tých subjektov, ktoré podporili Petra Pellegriniho, je SNS, ktorej, ako vieme, predseda Andrej Danko, ktorý, ako vieme, keď oznamoval svoju kandidatúru, tak to robil so slovami, že oznamuje kandidatúru preto, aby vyzval ku kandidatúre Roberta Fica, pretože doteraz kandiduje Peter Pellegrini, ktorý zradil, a ak to zradil, zradí aj druhýkrát, a zvolenie Petra Pellegriniho, ak by sa to stalo, ale nemôže sa to stať, pretože ho porazí Ivan Korčok, ktorého Peter Pellegrini neporazí, a dokázal by ho poraziť len Robert Fico. Ale keby sa to predsa len stalo, tak to bude znamenať koniec koalície do roka a do dňa. A Peter Pellegrini nemôže vyhrať, pretože ho novinári povyzliekajú doslova do naha a budú zisťovať rôzne veci, čo sa týkajú jeho súkromia, tak po tomto všetkom ho SNS podporila. A podporila ho teda strana, ktorá mala na billboardoch kandidáta, ktorý sľuboval, že nezradí, takže teraz podporil kandidáta, o ktorom hovorí, že zradí, a ktorý utopí koalíciu. No je to, ak by si naozaj vážne bral tie výroky, tak by to bolo veľmi smiešne. V podstate, a to dokončím a nechám ti priestor, ja viem, že je to vďačná téma, že to zlomyselníkovi vytvára priestor na formulovanie úvah, či teda Andrej Danko povyzliekal Petra Pellegriniho doslova do naha, aby sa ubezpečil, že môže predstúpiť pred verejnosť a novinárov, a dozvedel sa teda tie potrebné veci z jeho súkromia.
Myslím si, že odporúčanie Andreja Danka už aj tak naozaj nebude rozhodovať alebo spolu rozhodovať vôbec o ničom. Ja celkovo si myslím, že tieto odporúčania kandidátov, ktorí neúspeli v prvom kole, sú veľmi preceňované. Ja si myslím, že veľká časť ich voličov jednoducho nepôjde voliť, lebo vezmi si, že koho podporoval Andrej Danko v prvom kole, že Štefana Harabina, no človek, ktorý volí Štefana Harabina, to môže byť, že úplne intuitívne ti to takto hneď nedôjde na prvú, ale z pohľadu toho voliča medzi Petrom Pellegrinim a Ivanom Korčokom v podstate nie je rozdiel. Sú to dvaja liberálni fašisti. Nehajlujú, nemajú doma zaveseného Hitlera na stene, nečítali Mein Kampf. Ako, naozaj pre nich sú obaja podľa mňa úplne rovnako nepriateľní. Neviem si predstaviť, čím by musel Andrej Danko motivovať, aby šli dať hlas Petrovi Pellegrinimu. Vidím to ako veľmi ťažko priechodné. Čudujem sa Petrovi Pellegrinimu, že nechápe, že vždy, keď sa trošku zradikalizuje, tak stratí nejakých voličov na tej liberálnejšej strane barikády. Potom, keď sa pokúsi tvári trochu liberálnejšie, tak stratí na tej radikálnej. Že naozaj nedá sa byť taký rozkročený, ako by chcel on, lebo to už máš stehna zauzlené okolo uši. Ale čo zase treba priznať Andrejovi Dankovi, a to je tvoja teória, že on je ako ten žralok, že nefunguje u neho možno, nefungujú nejaké vyššie kognitívne procesy, ale primitívne inštinkty v politike v jeho prípade sú pomerne presné, nepoviem neomylné, ale má ich dobre vyvinuté. Takže tá jeho predikcia, že Peter Pellegrini zradí, doplňme do zátvorky, ak bude mať príležitosť zradiť, tak pod tú sa moja podpíšem kedykoľvek. Ale to, že on teraz formálne vyslovuje nejakú podporu Petrovi Pellegrinimu, je podľa mňa bezvýznamné. Rovnako ako je bezvýznamné, že zo seba urobí, hľadám primeraný výraz, za ktorý ma potom nebudú kameňovať, že tu ponižujem ľudí. No, nie je veľmi populárneho politika ani na svojom vlastnom teritoriu Christian Foro, že nakoniec sa rozhodol teda, že ide podporovať Petra Pellegriniho. Lebo tam sú dva typy voliča. Jeden je nadšený Viktorom Orbánom a ten volič úplne presne vie, že kto je spojenec Viktora Orbána na Slovensku, už len preto, lebo mu to hovoria práve v súvislosti so slovenskými prezidentskými voľbami. Mu to veľmi intenzívne hovoria v jeho materinskom jazyku, že kto je jeho spojenec. Čiže on vie, koho má ísť voliť. A na to nepotrebuje počuť šéfa skrachovanej etnickej strany, ktorú už neberie vážne ani jeho vlastné etnikum. A tí ostatní sa na to podľa mňa vykašľú a nepôjdu voliť, lebo je im úplne ukradnuté, že kto je na Slovensku hlavou štátu. A aby sme to mali... Alebo možno potom tí, ktorí... Lebo samozrejme aj tam žijú, že veľmi rôznorodní ľudia, to nie je homogénna skupina. Neuveríš, máš normálne, že liberálnych Maďarov a nie je ich málo. A tí samozrejme pôjdu voliť Ivana Korčoka, lebo tí sú mobilizovaní presne tým istým, čím ktorýkoľvek iný občan Slovenskej republiky, že vidia, že im začínajú transformovať politický režim z demokracie na nejakú čudnú autokraciu alebo na nejakú formu autoritárskeho štátu. A tí samozrejme pôjdu voliť Ivana Korčoka, lebo veď to je jediné, čo v tomto okamihu ešte môžu urobiť, dať ten svoj hlas tam. Aby sme mali toto kolečko kompletné, ja sa k tomu potom vyjadrím, čo sa týka tých podpor, tak treba spomenúť ešte Štefana Harabina. Neviem, či si to zachytil, to sa tak udialo vo štvrtok dopoludne, že najprv vyšla správa, že zo štábu Štefana Harabina prišla tlačová správa s podporou Petrovi Pellegrinimu, pod ktorou bol podpísaný istý Miroslav Jureňa, ktorý je známy jednou tlačovou besedou, ktorú som mal tú česť zažiť osobne. A potom to sám Štefan Harabin dementoval, že to je sprostosť, že on nikoho nepodporil a tohto Jureňu odvolal, čiže sa tam nejako podobne alebo v niečom sa podobal ten vývoj v porovnaní s Alianciou, že tiež sa najprv niekto ozval, podporil a potom sa ukázalo, že na to nemal splnomocnenie celkom všetkých orgánov a občanov, ktorí
by ho mali dať za normálnych okolností a pôsobí to pri najmenšom rozpačito. A teraz ja ti dám v niečom za pravdu a v niečom nie. Respektíve pokúsim sa vysvetliť, prečo na tých odporúčaniach pri najmenšom z časti záleží. Ja súhlasím s tebou, že to odporúčanie, že sa preceňuje, tí voliči podľa mňa zo 70 až 90, veľmi záleží od okolností a subjektov, percent sa rozhodnú podľa seba. To bolo vidno, teraz mi to napadlo náprvu, keď si o tom rozprával, akým spôsobom podporili, nepodporili neúspešní kandidáti na prezidenta v roku 2014, Andreja Kisku. Neviem, či si to pamätáš. Bolo to také extrémne rozpačité, mal tam prísť Milan Kňažko a Radoslav Procházka a vyjadriť pred druhým kolom podporu Andrejovi Kiskovi. Milan Kňažko tam vôbec neprišiel. A Radoslav Procházka vyjadril tú podporu takým mimoriadne rozpačitým spôsobom, že sa mi zdá, že za mikrofónom povedal niečo. Chvíľu to tam vyzeralo na tých záznamoch, ako keby sa snažil utiesť ešte dokonca z tej miestnosti tlačovkovej. No a potom vlastne povedal, že občania vedia, čo majú robiť, prídu k druhému kolu a odvolia. A potom sa to snažil nejak korigovať cez sociálne siete, ale voliči sa zachovali tak, ako to zodpovedalo ich voličskej logike a preferenciám. To znamená, že prakticky všetci tam prišli a podporili Andreja Kisku. Rozdiel je teraz v tom, že všetci predpokladajú, alebo drvivá väčšina ľudí predpokladá, že to druhé kolo bude extrémne tesné. Vieš, že môjim obľúbeným žánrom sú stávkové kancelárie a kurzy. Tak tie boli dokonca dnes úplne na vlas rovnaké jeden čas. V jednej agentúre boli 1,88 versus 1,88. Keďže stávkové kancelárie nie sú spravodlivé, v skutočnosti by bol férový kurz 2 a 2. Hej, čiže naozaj hodenie si mincov s vylúčením toho, že môže padnúť na hranu. Čiže pri takomto vyrovnanom výsledku alebo predpokladanom si vravia, že aj tých 10% voličov kandidáta Foroa alebo 12,3% voličov kandidáta Harabina stojí za to, aby sme sa o to pobili a snažili sa získať ich podporu, hoci aj za cenu, tam sa muselo niečo diať, vieš, že poprvé aj pri tej SNS, aby ich presvedčili, aby si tak pošliapali po jazyku, pri tom Kristiánovi Forovi, aby takto zvláštne sa zachoval, ak teda ďalší ľudia z členských radov hovoria pravdu, čo ja nemám dôvod, prečo im nedôverovať, alebo potom, aby Miroslav Jureňa urobil takúto nejakú vec. Tam musela byť nejaká politická činnosť, nejaký spôsob nátlaku, no a tí ľudia to robia preto, že si vyrátali, že tých 17 500 hlasov jednoducho veľmi chceme a potrebujeme, alebo 20 000, to už je pomerne slušný balík. Naozaj si nie som istý, že sa v tomto smere podarí Petrovi Pellegrinimu dosiahnuť čokoľvek. To je iná téma. Špecificky naozaj nejaké odporúčania od Štefana Harabina sú povedané, že by boli bezvýznamné, aj keby ich dostal. Ale tak ako áno, hovorí sa o tom, že Štefan Harabin ešte mal nejaké ambície, ktoré boli pri najlepšej vôli nesplniteľné, ktoré hlavne určite Robert Fico nebude ochotný plniť kvôli Petrovi Pellegrinimu. To je taká ďalšia. Vieš, keby sa ten naozajstný boss bol ochotný handľovať so všetkými konkurenčnými súperiacimi alebo aj s nepriateľnými kmeňmi a tu ponúknuť sklenené korálky, hen tam nejaký kúsok žvanca od stola, tak možno by mu ešte vedel vytlačiť nejaké 1-2% navyše. Ale on to robiť nebude, lebo on je vnútorne úplne rozorvatý, že on asi chápe, že by bolo politicky fajn ho mať v paláci a nechce ho tam vidieť emocionálne, ľudsky za žiadnu cenu. Ja si myslím, že Peter Pellegrini si ide po škaredú volebnú porážku naozaj ja dlhodobo už od Andreja Kisku tvrdím, že vyhrať prezidentské voľby nie je úplne to isté, ako keď ich tvoj súper prehrá. A tu Robert Fico prehrá už tretie prezidentské voľby. Ja by som si na to stavil pri krajšom kurze, ako je
ten oficiálne vypísaný, ale veď toto je úplne jedno. Nakoniec sa môžem mýliť, ale ja som si temer istý, že Peter Pellegrini, a práve v tým, ako panikári, ako zmetkuje, ako kopí hlúposť na hlúposť, tak si myslím, že jeho šance vlastne každým dňom klesajú. Už pôjdeme ale bude všetko závisieť od nejakej volebnej účasti, od mobilizácie, od toho, koľko nejakých grobianstiev ešte napácha Verchuška do termínu volieb, lebo im sa naozaj podarí niečo vyprodukovať týždeň, čo tých ľudí mobilizuje. Napríklad Ivan Korčok má, a nevieme presne, aký on stan, má rezervuár hlasov v zahraničí. Vieme, že Slováci v zahraničí, ktorí prídu voliť, budú voliť skôr jeho ako Petra Pellegriniho. A cestovať dvakrát po sebe v odstupe 2 týždňov pre mnohých ľudí je naozaj problém. Logistický, ekonomický a aj sa im nechce. A to len, čo vidím a počujem tu okolo seba v Prahe, čo nie je veľmi ďaleká cesta. Ale ja okrem seba azda ani nepoznám Slováka alebo občana Slovenskej republiky žijúceho v Prahe, ktorý by sa nechystal na druhé kolo. Samozrejme poznám obmedzený počet týchto ľudí, ale na to druhé kolo sa ich chystá pomerne dosť. To tiež urobí nejaké číslo. Nevieme aké, to uvidíme. Skôr než poviem ja svoje 2 centy k Petrovi Pellegrinimu, tak musím povedať, že keď si hovoril o tom Robertovi Ficovi, že on by musel vyvíjať tú činnosť vyjednávaciu a handlovaciu v prospech Petra Pellegriniho, tak som sa ti chcel som ti skočiť do reči a povedať, že no, nepretrhne sa. A ty si vtedy povedal, že je vnútorne rozorvaný. Čiže áno, nepretrhne sa, keďže už je vnútorne rozorvaný. To je úplne logické. No a čo sa týka toho Ivana Korčoka, toto keď si hovoril o tých Slovákoch v Českej republike, že skôr budú voliť Ivana Korčoka, tak to ja som presvedčený, nie že skôr, ale drvivo ho budú voliť, to by som sa nebal tipnúť niekde medzi 70% a 80% hlasov, že získa. To je taký môj pololaický odhad, laický v zmysle, že nemám po ruke žiadne čísla, o ktoré by som to vedel oprieť, ale chcel som sa venovať trochu, lebo venovali sme kampani Petra Pellegriniho naozaj veľký priestor, možno až priveľký, ale je to zaujímavé. Chcel som aj niečo ku kampani Ivana Korčoka. My sme tu spomínali a v podstate sme sa zhodovali, že tie protesty, zhromaždenia na námestiach, ktoré boli proti trestnému zákonu, budú mať v podstate logickú koncovku v prezidentských voľbách. A ono to zhodou okolností tak vyšlo. Hoci treba povedať, že tieto zhromaždenia, ktoré teraz organizuje Ivan Korčok, vlastne nie sú pokračovaním, myslím, takým inštitucionálnym pokračovaním tých opozičných protestov proti trestnému zákonu, lebo to naozaj boli opozičné protesty, ktoré organizovali opozičné strany. Tieto zhromaždenia si organizuje sám Ivan Korčok, respektíve jeho štáb, ale nedá sa obísť to, že využili ten spoločenský pohyb, športoví komentátori by používali momentum, nám Slovákom stačí slovo hybnosť, takže využili občiansku hybnosť, tú pripravenosť a skúsenosť z návštev námestí, dali tým občanom priestor. Treba povedať, už sme tu spomínali kampaň Česku spred roka. Ja tam vidím veľmi silnú inšpiráciu kampaňou Petra Pavla, ktorý mal tie zhromaždenia naozaj pôsobivé. Tam chodili 10 000 ľudí a tam si videl, že to Andrej Babiš so svojou akože mierovou rétorikou, respektíve okydávaním tej druhej strany, že to sú tu vojnoví štváči, že to nemá šancu pretlačiť. Ja mám teraz, možno, že som zaujatý z rôznych dôvodov aj z tých, v akej bubline žijem, že ten kandidát Korčok je mi hodnotovo bližší, čo budem tajiť, ale toto sa mi zdá, že je na slovenské pomery veľmi pôsobivé, že ten štáb to naozaj dobre utrafil. Paradoxne ešte aj Ivan Korčok sa tam cíti dobre, čo je, a teraz ja to poviem v najlepšom slova zmysle, ako to viem povedať, on je naozaj studený čumák. Emócia, ktorú z neho najčastejšie dostaneš, je taká tá zlosť na tuponou všade dookola, s ktorou ja sa zhodujem, hej.
Ale chcem tým povedať, že je to veľmi zaujímavé, keď teraz vidíš Ivana Korčoka vlastne v dobrom rozmere medzi občanmi milión. Tam je vidno, že sa s ním asi aj niečo stalo po tom prvom kole, vieš, že keď dostaneš tie hlasy a vlastne sa začneš transformovať na politika. Aby som to celé zakončil, že mne sa zdá, že oni robia skoro všetko dobre. Teraz mám na mysli štáb Ivana Korčoka, respektíve aj jeho ako kandidáta. Buď kritickejší. Nie som politický marketér. Ja si myslím, že v tejto fáze, áno, toto napokon nie je kvantová fyzika, že musíš chodiť medzi ľudí a podávať si s nimi ruky, keď chceš kandidovať na akúkoľvek funkciu. Že to je najlepší spôsob, akým vyhrať voľby, aj keď je najpracnejší a veľmi náročný fyzicky, psychicky, v mnohých ohľadoch tak akože ľudsky nevďačný vnútorne, ale kampaňovo veľmi, veľmi vďačný a účinný. Inak si nemyslím, že to bola nejaká fenomenálne inovatívna, kreatívna, alebo že super funkčná kampaň. Ja si myslím, že im najviac pomohol Robert Fico. Naozaj, že ak sa Ivanovi Korčokovi podarí dostať do prezidentského paláca, prvá vec, ktorú urobí, že kúpi jeden obrovský darčekový kôš so skvelým koňakom a luxusnými cigarami a pošle ho na úrad vlády Robertovi Ficovi. Ak môžem. To by sa slúšilo z jeho strany. Potom môže začať ďakovať svojmu vlastnému štábu. Ale zase nie som politický marketér, nepozerám sa na kampane úplne tým, že čítal som hodnotenia nejakých odborníkov, ktorí boli menej nadšení ako ty. Vysvetlím to. Ja hovorím špecificky o udalostiach po prvom kole. Kampaň pred tým prvým kolom naozaj bola taká nemastná, z najrôznejších dôvodov, väčšinu z nich sme tu rozoberali, takže nechcem sa k tomu ani vrácať. Hovoril som špecificky o týchto stretnutiach s občanmi medzi prvým a druhým kolom, lebo áno, ako ty vravíš, na tom nie je nič veľmi tajomné a zložité prísť na to, že keďže volia občania, je dobré presviečať občanov a najúčinnejšie sa s nimi stretneš v uliciach. Keď sa to takto povie, je to banálne, niečo iné je to aj zrealizovať a potom, aby ti tam tí ľudia prišli, lebo inak to vyzerá, keď si urobíš nejaký ten stánok na jarmoku a aj si podáš ruky so 357 ľuďmi, to je všetko dobré a ťažko voči tomu namietať, ale úplne inak pôsobí, keď prídu v Bratislave 10 tisíc alebo 15 tisíc, či koľko ich tam bolo a ešte bude celkom v závere a v Košiciach tisíce ľudí a v krajských mestách a dokonca ešte aj menších ako krajských, čo na slovenské pomery proste tisíc ľudí je poprvé veľa, po druhé aj už nie až toľko tisíc ľudí vyzerá jednoducho dobre na fotkách a toto sa v tejto kampani nejako zlialo, vravím aj vďaka tomu, že vlastne to publikum už bolo nejaké predhriate tými opozičnými politikmi. Teraz dúfam, že sa nikto neúrazí, keď bude označený za predhariatého. Myslel som to samozrejme nejak spoločensky. Čiže špecificky o tomto som hovoril. A aby som teda, nie že opravil, povedal úplne iný názor ako ty. Ty si hovoril, že najviac by mali poďakovať a poslať darčekový kôš Robertovi Ficovi. Ja si myslím, že úplne najviac v prvom rade, hoci aby sme to teraz, či sa nebudeme blámovať tým, že už delíme toho jelenia, hoci ešte behá po lese. Chcel som povedať, že Petrovi Pellegrinimu by sa potom mal Ivan Korčok najviac poďakovať. Ja som to kedysi na začiatku kampane aj sformuloval, keď boli tie prvé čísla, kde mal Peter Pellegrini obrovský náskok. Ja som vravel, že Tuna, ak to chce Ivan Korčok a jeho štáb vyhrať, tak budú potrebovať všetku a veľmi, veľmi intenzívnu pomoc Petra Pellegriniho. Na teraz sa zdá, že ak zo seba nedostal aj úplne všetko, tak naozaj sa veľmi usiluje. Ja stále toho Petra Pellegriniho beriem ako nejakého proxifica. Ako koňa, ktorý je to krásny kôň, je to veľmi pekný kôň, každé 5-ročné dievčatko by ho chcelo prísť pohľadkať a dať mu jablčko alebo mrkvičku,
ale ten krásny kôň je notoricky známe o ňom, že je naozaj je grambľavý a je pomalý. Čiže on nebude vyhrávať ani dostihy, ani tie prekážkové sprostosti, čo sa tam skáče s koňmi, jak sa to volá? Parkour? Sa to volá? Parkour, áno. Čiže on nie je dobrý ani na parkour, ani na dostihy, ani do záprahu. On je len pekný. Je to taký cirkusový kôň, ktorého môžeš ukazovať, ale nečakajú od neho pracovný výkon. A to bolo rozhodnutie Roberta Fica, že vyťahne na tieto preteky tohto koňa zo stajne. Ťažko povedať, či tam ešte má nejakého iného, ale s týmto to bude mať ťažké. Jasné, môžeme sa blamovať, môže sa stať niečo, že to nakoniec predsa ten Peter Pellegrini vyhrá, veď najťažšie zo všetkého sa predvída budúcnosť. Môžeme sa fatálne mýliť, ale v tomto okamihu mne sa zdá naozaj Ivan Korčok ako oveľa pravdepodobnejší kandidát. Ja som len chcel, že áno, v tom s tebou súhlasím, že to, čo robí štáb Ivana Korčoka v tom druhom kole je úplne fajn, je to fungujúce, je to príčetné, len kam to potom dopracoval slovenský politický marketing, keď už začneme osobitne chváliť ľudí vo volebných štáboch, že robia aspoň to, čo je samozrejme robiť. A oni to majú, aby sme boli aj féroví, majú to v tomto smere jednoduchšie ako Peter Pellegrini, pretože im stačí obiehať mestá, ktorých je menej. Lebo keď sa pozrieš na volebnú mapu po prvom kole, tak vidíš, že Ivan Korčok naozaj v mestách mal obrovskú podporu. A to aj v nie veľmi veľkých mestách. Ale Peter Pellegrini by musel obiehať dediny. Musel by mať meetingy, kam príde 8 ľudí a že už aj to je tam dáv. Toto sa nedá fyzicky stihnúť už za ten čas. Lebo tam je jeho reálna podpora. Že do čím menších obcí ideš, odľahlejších, zanedbanejších, tým lepšie tam boduje. Čiže on v takejto kampani by Peter Pellegrini už teraz asi naozaj nemal vôbec žiadnu šancu. Ale áno. Minimálne môžeme povedať, že ten jeho štáb už teraz nerobí chyby. Myslím teraz Ivana Korčoka, kdežto štáb Petra Pellegriniho kopí jednu chybu na druhú. Že keby neboli robili nič, možno by mu dali väčšiu šancu v druhom kole ako takto. No, blížime sa veľmi intenzívne ku koncovke, tak ja budem pokračovať v tom, čo ty si povedal. Mne sa zdá, že totiž by sme, hoci my sme vlastne svoje prognózy už sformulovali, alebo na budúce už nebudeme môcť, bude opäť moratórium, tak budeme diskrétne mlčať. Ale ja teda sformulujem aj svoju. Ja si tiež myslím, že Ivan Korčok vyhrá. Nemyslím si, že to má vo vrecku v tom zmysle, že teraz vyhrá 55-45, nedaj Bože, väčším výsledkom to nie. Podľa mňa to bude oveľa tesnejšie, strelím 52-48 alebo tak. Ale vyhrá to podľa mňa s vysokou pravdepodobnosťou preto, že bude mať alebo má silne motivovaných voličov, ktorých je jednoducho príliš veľa a Peter Pellegrini ich tam nemá ako pritiahnuť ešte o toľko viac, že aby tam dotiahol tých 5 percentuálnych bodov navyše, povedzme, ďalších 4 milióny voličov, 10% je 400 tisíc, 5% bude 200 tisíc. Hej. Že aby tam dotiahol nejakých 200 alebo 300 tisíc ešte nad tú ako keby normálnu mobilizáciu v druhom kole, že to nemá ako. A ja sa v tomto, to treba uviesť ako disclaimer, názorovo líšim od viacerých ľudí, ktorí tomu rozumejú, niektorí sa tým dokonca živia volebným stávkovaním, s ktorými som sa o tom rozprával. Oni totiž vravia, že Ivan Korčok v podstate svoj potenciál vyčerpal a nemá ďalej odkiaľ tie hlasy brať. Veže napríklad v Bratislave bola účasť niečo nad 60%, získal tu 66% hlasov, čiže alebo tak nejako. Čiže brutálny výsledok. Ja sa na to dívam inak, ja to beriem práve tak, že tým, že preukázal schopnosť mobilizovať ľudí v tých veľkých mestách, tak pred druhým kolom budú logicky z môjho pohľadu ešte mobilizovanejší a sú to mestá, kde má veľký náskok pred Petrom Pellegrinim. To znamená, že k tej, koľko to bolo, 150 tisícovej, k tej vate 150 tisíc hlasov alebo náskoku, ktorý má, tak mne, podľa mňa pribudne ešte ďalší práve vďaka týmto mestám, že preukázal schopnosť ich mobilizovať. Kdežto naopak Peter Pellegrini sa ukázalo, že tie voliči nemajú celkom silný motiv, no a ľudia, ktorí nechcú, no tak nechcú. Čiže
možno, že sa blamujeme. Kurzy napríklad hovoria, že naša istota nemá racionálny základ, pretože teraz je férový kurz 2 na jednej aj na druhej strane, ale mne to takto jednoducho vyplýva a alternatívny výsledok, to znamená výhru Petra Pellegriniho, si viem predstaviť v podstate len vtedy, keby on zopakoval výsledok Miloša Zemana spred 6 rokov, roku 2018, keď Drahoš mal, keby sa zrátali tie hlasy tých protizemanovských kandidátov, on to mal vlastne pohodlne vyhrať, ale Miloš Zeman prevedol jeden fenomenálny politický výkon, pritiahol všetkých svojich voličov a zvíťazil. Akurát ja v Petrovi Pellegrinim nevidím takýto politický talent ako v Milošovi Zemanovi a to asi väčšina ľudí. To som zvolal, že Miloš Zeman pri všetkých mojich výhradách je naozaj úplne iný kaliber a hlavne je to niekto, kto má sám o sebe váhu ako nejaká politická osobnosť. To Peter Pellegrini naozaj nikdy nemal a nikdy mať nebude. Čiže toto by ma veľmi prekvapilo, ale veď môžeme ešte skončiť prekvapený, to samozrejme nevylučujeme, potom si nasypeme zo dva kýbliky popola na hlavy a budeme vyzerať chvíľu smiešne. Ja by som tentokrát stavil úplne podobne ako ty. Ešte mi napadlo, že vieš, kedy by som naozaj chválil a veľmi chválil ten volebný štáb Ivana Korčoka, keby sme sa niekedy v budúcnosti dozvedeli, že popri tom, ako si Ivan Korčok obiehal tie veľké mesta, kde on by bol vlastne vo veľkých mestách by bol vyhral v prvom kole. V niektorých. Takže Bratislava, Košice a podobne. Lebo mal by nadpolovičnú väčšinu. Ak si odmyslíme tú absurdnú požiadavku Slovenskej ústavy za všetkých voličov, ale dobre, ak by sme rátali tie štandardné pravidlá prvého kola, tak áno. Ale ak sa dozvieme, že popri tom teda, že obiehal mesta, takže aktívne demobilizovali ten zvyšok vidieka a akýmkoľvek spôsobom, napríklad šírením teraz aj nejakým mikrotargetovaním reklamy na sociálnych sieťach šírili ideu medzi vidieckým obyvateľstvom, že je úplne jedno, kto z tých dvoch vyhrá voľby. Lebo Robert Fico to vidí alternatívne a obaja sú pre neho komfortní a keby prezidentské voľby mohli o niečom rozhodnúť, tak by ich boli dávno zakázali. Toto sú presne tie sprostosti, na ktoré volič Štefana Harabina dobre počúva. Lebo obaja sú odporní vojnoví štváči a nakoniec budú obaja iba vraždiť Slovanov. Toto by na to publiku mohlo celkom dobre fungovať. A keď sa im podarí takto, keby sa im podarilo takto demobilizovať potenciálneho voliča Petra Pellegriniho, tak to by bola veľká vec, ale nepočul som o tom, že by sa to dialo. Ja si myslím, že sa to aj nedieje, okrem iného z toho dôvodu, že na to potrebuješ peniaze a tie pravidlá sú veľmi striktné, takže sú obmedzení na nejaké také podprahové odkazy Petra Ivana Korčoka, ktorý v podstate už cez volebnú noc jedna z jeho prvých poznámok bola taká, že veď my sme vlastne s Petrom Pellegrinim z hľadiska nejakej orientácie zahranično-politické, alebo nepamätám si presne, ako to sformuloval, ale že sme si podobní v niečom. Vieš, že toto bolo podľa mňa takto mierený odkaz, ale mikrotargetovaním na sociálnych sieťach to asi nebude, hoci pre istotu sa ti spýtam a potom v súkromnom rozhovore vyzradím všetky špinavé tajomstva. Aby som im potom, vieš, náhodou nekrivil, že oni fakt odviedli nejakú, že úplne špičkovú, super profi robotu a ja ich tu nedoceňujem, že robia iba ten štandardný priemer, za ktorý by som úplne kampaňového šéfa nevyzdvihoval a nechválil. Už ťa musím zastaviť s tým, že naozaj už sme úplný koniec, takže bez vyzvania poviem dobrú správu. Ligy sa nehrali, ale hrala sa baráž o euro, kam postúpila Ukrajina, čo je pre teba menej dobrá správa, ale pre mňa je to taká štandardne dosť dobrá správa. Bo je kvalifikácia na majstrovstvá Európy a potom tými, ktoré sa nekvalifikovali, tak ešte medzi sebou hrajú takú turnajovú trochu vyraďovačku a z nich máličko postúpi ešte na ten záverečný turnaj. Tak jedným z tých postúpivších je aj reprezentácia Ukrajiny. Takže nie len Slovensko, ale aj všetci jeho susedia tretí raz po sebe postúpili na majstrovstvá Európy. Naučil som sa nové slovo. Juchu.
Dobre, tak sa ideme teda lúčiť. Budúci týždeň budeme nahrávať v obvyklom čase opäť v piatok, čiže opäť nám bude zúriť moratórium, čiže uvidíme, o čom budeme schopní rozprávať. Ja sa budem pripájať v trošku sťažených škandinávskych podmienkach. Vraj sa tam vracia zima. To ma mierne znechutilo, ale nevadí, aj tak budem iba v interiéri pracovať a vraj tam majú lepší internet, lebo nemajú ten britský párny internet, ktorý navyše vďaka tomu, že je kalibrovaný na imperiálne miery, tak sa zle spája s európskym kontinentom, ale že vraj tam majú taký normálny, že elektrický a naladený na metrický systém, že možno sa aj budeme tentokrát dobre vidieť a počuť. A ja sa na to budem tešiť, že nás budete vidieť a počuť. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.